Ja otvorím aj tú stránku. Áno, z tejto stránky som to stiahol. Identita. info.identita.go.cz A tu jasne píšu, že aj cudzinec si môže vybaviť. A to sú podmienky. Stačí doklad totožnosti. Vidíme, já tady prostě pouštím do systému, uvidíme. No. Trošičku to tady. Tak ja, tak potom by som chcel opravný prostriedok využiť. Pokiaľ to nepôjde, alebo to potrebujem. Tu za tú stránku. Dosť urgentne. Budu potřebovat ulici vaše bydliště. Ako v Anglicku alebo na Slovensku? Žijete v Anglii dlouhodobě, No. tak mi dejte, jestli máte třeba řidičák sebou, tam máte adresu, Nie. tak mi to hezky tady prosím. Ale má ako iné dokumenty. Tady vám dám takhle papír, tak mi napište vaši adresu a vaši e-mailovou adresu. Jo, pardon, tady je tu štička, můžete si Máme nejaké oskenované dokumenty o mojej adrese. adresu britskou i město a potřebuji vaši e-mailovou adresu. Hej, sa mi už nezmestilo. Aha. Dolů, tam to bylo si klidně prosím nechte nahoře, jo, ať se tady pořád tu trošku neposouváme. Klidně si ji nechte nahoře. Account. Napríklad tu mám odpoveď z PDF od Cuklu. Je tam moja adresa. Dobře, já vám věřím. A ako hovorím, že mám nejaké PDF vlastne, čo je digitálne podpísané, hej, že od Cuklu. Aj z ministerstva mám, aj z magistrátu. Digitálne podpísané. Či som tam správne? Hej, Elias Street, N1, 8DF. No.
byl problém u nich, protože všichni psali do chatu, že nefunguje vůbec. Jsem to špatně přepojil. Tak, poprosím vás, abyste se podíval na všechny ty údaje, jestli jsou v pořádku. E-mailová adresa, jestli tam není nějaká chybička, tady se mi podepište. To je jako nějaká žádost, hej? Pardon? To je nějaká žádost? To je žádost, přesně tak. Něco mi kopiu. Jak vám to dám? Ja, ale potom digitálne tu určite mám ADHD a potom som zabudol. Alebo to stratím. U mňa papiere nefungujú. Hej, u mňa papiere vôbec nefungujú. Ako niečo pošlete a už to nikdy nájdem. Čo ja proste neodfotím, prestane fungovať. Všetko musím dať do toho Google Driveu, v opačnom prípade 0 bodov. Nemáte adresu v České republice? Iba u známych môžem poslať na niekoho známeho. Tak oni mi posielajú, české úrady mi posielajú na moju adresu. A chcel by som aj českým občanom trochu uľaviť z dokladov, pretože to je veľmi drahé, hej, že to je 600 korunový list mi posielajú, hej. To je strašne drahé, posielajú veci do Anglicka. Takže akože chcem vlastne skôr Čechám uľahčiť život. Takže naozaj, už sa to ťahá na tisíce, hej. Už možno 100 000 českých korun. Ja. Ja si môžem vyzdvihnúť a poštu tu, keď sa dá? Ne, to funguje jinak, bohužel tohle je nutný mít adresu v Čechách. Nemáte tam trvalý pobyt, nemáte? Ne, ja som sa tam narodil. A máte na Slovensku trvalý pobyt? No, alebo na mesto. Som si zmenil Košice mesto, aby som neplatil žiadnu daň z nehnuteľnosti. Na městský úřad, ano? Košice sever. Pretože ja som sa ako keby vysťahoval už úplne, hej, zo Slovenska. A tak neočakával som, že budem tam s nimi ešte niečo riešiť. No a nakoniec musím riešiť. Ale môžem poprosiť kamaráta, aby mi poslal do Landesu na Slovensko alebo do Čech. A my ako kamaráta môžeme poslať do nich. A vlastně tam bude figurovat jako vaše adresa trvalého pobytu. A bohužel do Velké Británie se nezasílá. Není to poštovní styk s Velkou Británií, mezi Českem a Velkou Británií. Takže tady toto by přišlo ve správním řízení v obálce, ten váš přístup do té datové schránky. A chodí to v obálce, když je člověk v České republice. No a aký je problém asi ho poslať do Anglicka vlastne? To nepřišlo. Jo, Ako? To by prostě nezaslali by to sem. Takže my bychom neviděli, jak dlouho vlastně, nebo za jak dlouho to bude. To bohužel nevíme, když to je ve správním řízení. Leda, že byste, dejme tomu třeba za 14 dní, nebo já bych se na to podívala. Keď ja čo potrebujem urgentne začať zriadovať, pretože musím komunikovať s českým súdom
a jednoducho musím mu poslať nejaké dokumenty. Já vám věřím, že je to nutné, abych vám to rada vyřídila, ale říkám, není to možný, není to je to ve správním řízení, já vám to vytisknu, ať to vidíte. No. Dobre, ale ako vlastne mám to opraviť vlastne jednoducho? Čo je to vlastne problém? Pretože vlastne na tej webovej stránke bolo napísané, že cudzinci, ktorí nežijú v Českej republike, si môžu zriadiť datovú schránku, pretože ja komunikujem s tým úradom veľmi často. Ak neotvoria, tak prídem sem sa sťažovať, ne? No. Ještě vás poprosím, abyste mi podepsal tady tu žádost. Ja. Chránky po vedení do učení rosti posudzuje správne řízení podľa zákona. Tu má chyba štátní občanství Česká republika. Tu nie je uvedené štátní občanství Slovenska. Prosím? Tu chyba štátní občanství. To tam není vyplněné z nějakého důvodu. To ja neviem, a potom to mám vyplniť, aby som sa nejako neopakoval, hej? Ja mám slovenské občianstvo. Já vám rozumím, ale tady to vyplňuje sám systém, já tam do toho nezasahuji, jenom píšu, kde byl vydán pás a kde jste se narodil, jo? Tady. Dobre, ale tak nemá ten podľa nejaký vlastne negatívny účinok na moju žiadosť? Pokiaľ tam nie je vyplnené štátne občianství? Ne. Věřím tomu, že ne. Dobre, ale tak vlastne, ako sa vlastne teraz deje? To je podľa žiadosti tak vlastne na svoju verziu dopíšem, že som Slovák, šetnú sa Slovenska. Slovenské. Viete, formulár to počítač je iná vec, že ja som slovenské občanstvo. Slovenské. Viete, tak ako tam musí mať nejaké štátne občanstvo, nie na žiadosti. Jedno vám zůstane. Áno. Podepište mi to, prosím. Tak. No a v čom je ten vlastne ten hlavný problém s tou adresou? Aby som tomu rozumel vlastne, čo je za problém vlastne mať datovú schránku zriadenú ako cudzinec žijúci v Anglicku a komunikuje pravidelne všetkými úradmi. Veľmi pravidelne. Já to tady dám odeslat. Ano. Uvidíme, co se stane. Já třeba bych mohla za týden zjistit, protože vám sem nepřijde ta obálka s těmi přístupovými údaji. No a prečo mi nepríde vlastne na tú adresu, Elias Street? Protože sem nezasílají do Británie. Ste si istá? Jsem si jistá. Do Británie se nezasílá. No tak potom uvediem adresu nejakého svojho známeho, na ktorú mi môžu odoslať tie prihlasovacie údaje a mi to prepošľú. Ja mám kopec známych v Čechách, s ktorými som dennodenne v kontaktu. Napríklad pani Jana Krížková. Tak nech mi to tam pošlu. V případě kladného vyřízení budou žadatelé zasílány oznámení. Třeba ani nemuseli kladně vyřízit. No, ich mi to potom pošlu mojim známym. Oni mi to preberú. Tím pádem teda já nebudu toto odesílat a dáme tam jinou adresu, ano? No hej, no pani Kryškovú. Nevím, Ona mi to vyžidí. mi dejte chvíli, já teda budu to dělat od začátku znova a dáme tam jinou adresu, ale nezaručuju, že to projde, když nebudete ověřený na té adrese. Viete, tak sa to bude musieť overiť.
Musí dělat přes tu digitální informační agenturu, jak se to jmenuje. Zahraniční subjekt. Je to vlastně subjekt? To je fyzická osoba. Takže nevím, jestli se to na mě vztahuje taky na fyzické osoby. Tady se mluví jenom o těch různých podnicích. Prosím vás, na tejto stránke presne ministerstva, to stránka z Českej republiky, identita, gov, a tu sa jasne zreteľne píše, že informácie o možnosti získania elektronickej identity v Českej republice pro cizince. A tu sa vyslovene píše, že áno, datová schránka môže vydaná osobie, ktorá má platné povolenie k pobytu vydanej osobe Českej republiky. Nie, to je druhá verzia. Datová schránka, hej. Datová schránka fyzické osoby je nástroj pro předkladání a doručování dokumentů, který může ve vztahu k několika vybraných systémů slouží jako prostředek elektronické komunikace. Identifikace může být vydán také fyzické osobě, která nedisponuje státním občanstvím České republiky, pokud předloží doklady o jménu či příjmení, rodnému jménu, dátu narození a místě a státě narození o státní příslušnosti. Nič viac sa tu nepíše o nejakej adrese. Tak som to celé poslal vašej kolegyni a vlastne by to už nemali mať. Ako už je to dokumentované. To sa tu jasne píše, že ja nepotrebujem žiadnu prúf o nejakej adres. Dôkaz o nejakej adrese. Ale predpokladám, že sa dá to poslať do Anglicka, ne však. Keď to vie ministerstvo zdravotníctva poslať a SÚKL o vecích v iných podaní, tak prečo by to nemala byť iná inštitúcia? Ja tu nevidím žiadnu prekážku. Ja vlastne nepotrebujem... Viete, keď sa... Já tady mám napsáno, pokud se adresa pobytu oprávněné osoby nachází v zemi, kam nelze zasílat přístupové údaje, A kde je napísané vlastne, že to nelze poslať? uveďte jinou kontaktní adresu. No, som poslal do Česka. Oprávněná osoba dokáže převzít osobně. Áno, pani Jana Krišková to prevezme. Bude to doporučeně. No, tak doporučenie na jej meno a ona to prevezme. Pani Krišková to prevezme. Zkusíme to poslat paní Kryškový. Tak. Ideme zavolať. Co mi dala? A bude to na jej adresu teda. Tady zase napište. Tak. No na to môže byť moja doporučovacia. Typ dokladu, iný doklad, číslo dokladu. A čo to vlastne iný doklad? Prečo to nie je pas? No, protože to vlastně je v případě jenom českého pasu a tady máte jiný doklad, máte slovenský, ale nikde to tam nefiguruje, to je zajímavý, no, tady v tom. Viete, lebo ja som prekvapený, že nič nefiguruje správne, pokiaľ ide o Juraja Hineka a Českú republiku. Naozaj, veľmi zvláštnych vecí sa deje okolo mňa. Kryšková.
No nie, tam sú iné veci. Tam už sú vyššia moc. Ale mělo by to fungovat právě jako ty zřízení těch fyzických schránek by fungovat mělo. No. Tak áno, tak ja nevidím, prečo viete, nie je poslané do Zasílá se to do... Kolín 1, 4, 2, 8, 0, 0, 2, Česká republika. To snad treba. Aby bolo všetko správne vyplnené, aby som nebol, že musel 20 krát niečo opravovať zase. To je adresa doručenia. Keď to nemôže byť poslané. Teda, ja vlastne robím vlastne aj tento žiadosť o informácie a zistím si vlastne, či vlastne je alebo nie je možné použiť anglickú adresu na doručovanie. Najděte si to na těch webových stránkách, tam je to vepsáno, ano, že prostě je několik států, kam se nedoporučuje, nedoručuje. Seznam zemí tam je. Je to tam? Datové schránky CZ. Skoro ako diskriminácia. No to bohužel. Ačke datová. No však zatiaľ počkáme, čo príde. Pani aj Kryškovej, ak to odo mňa prijala. To ja predpokladám, že to vlastne rozhodnutie môže byť buď pozitívne alebo negatívne. V prípade pozitívneho rozhodnutia to budú asi len údaje na prihlásenie. Tam budou přístupové údaje, které tam dostanete samozřejmě. Ale nemám tady možnost napsat tam jméno, bude to na vaše jméno na tuhle adresu. Áno, ona nemôže prebrať doporučený list za mňa, predpokladám. Taky předpokládám. Viete, mám taký pocit, že to dejú nejaké obštrukcie v mojom prípade. Nemyslím si, že by bolo nutné tam dať moje meno. Len tam treba dať meno pani Jany Kryškovej. Ona to vlastne doporučí. Ona to vlastne prevezme za mňa. Viete, ako ja nevidím toho pečenia. Áno, prosím, uvedte tam meno pani Kryšková. Nemám tam na to kolonku. Takže nemáte tam ako adresu doporučenia, nemáte? Není tam ta kolonka, na to nelze to uvést. Takže ti povedal, že ja vlastne vyvšimne žiadosť, keď vlastne sa niečo pošle na moje meno, na adresu, a keď pani Kryšková vlastne ako to prevezme tým pádom? Chci se optat, chcete fyzickou osobu, ano? Áno. Tak ale ako môže pani Kryšková neprebrať vlastne danú tú? Viete, mám také pocit, že tu dejú skôr nejaké obštrukcie. Nevidím dôvod, prečo by sa nemalo to poslať na anglická. Nejde, protože vy jste cizinec, pochopte to. Já jsem tu se řekla, ale že to jenom píše- vyzkouším, jestli to půjde, a když to nepůjde, tak to bude muset obejít nějakým jiným způsobem. Takže mi nechce, ať tady najdu tu správnou cestu. Viete, mne sa to zdá veľmi zvláštne. Pretože ako má potom pani Kryšková prevzať list, keď to nie je na jej meno, iba na poštárka je tú poštu nepre... Já se snažím vám pomoct, takže prosím o strpení, ano? No, idem si to pozrieť, že kde sú... Prosím vás, pošlite mi, ukážte mi dôkaz, že kde sa vlastne píše, že to nemôže byť poslané do Anglicka. Poprosím vás, dôkaz o tom. Že datová schránka, odpoveď teda o datovej schránke nemôže byť doručená do Veľkej Británii. Datová schránka. Datová schránka, Česko. Doručenia. Kičo je taková schránka s Budou špatně tady to směrovací číslo, můžete ho zkontrolovat. Nechytá se v systému. No, Kolín. Moment. To je poštové smerové číslo, je? Vy se ho tam najdete. Je tu na to riadne poštové číslo 28002. Jo, dobrý, výborně, už to tam mám, jo, v pořádku. Už se to tam načetlo. Nejaké informácie o nejakom obmedzení. Viete, ja vás poprosím, aby ste tú adresu zmenili naspäť na moju anglickú adresu.
Pretože tu sa píše, uvádza, že nie sú to žiadne obmedzenia adresy. Aj v zahraničí. Jediná vyhláška tu o obmedzenie je vlastne, že e-mail adresa nejde. Údaje posielajú do schránky digitálne. Tak. Tak všechno jsem tam zadala ručně. Teď bych se chtěla, abyste se mi tady na To podíval, jestli je to v pořádku a tady mi to bude ještě, jo? Ja, ako som povedal že ruším vlastne túto požiadavku a žerám vlastne, aby adresa bola do Anglicka a pokiaľ to nebude to poslané, tak podám sťažnosť tým pádom. Takže vlastne potreboval by som tú prechádzajúcu žiadosť, to môžeme zničiť. Ja si to fotím ako dôkaz. Pretože na jej webových stránkach som aj našiel vaše vlády, že na obmedzenie tam nie je. Že to neposiela do Anglicka, tak to nie, tam nápis to nie je pravda. Takže trvám na svojej anglické adrese. Áno. A ešte tomu, aby tam bola uvedená vlastne to poznámky, že to je vlastne, že bol použitý pas. Takže ako chcete dôkaz. tam uvést tú anglickou adresu, Áno. jo? Tak. A ešte poprosím aj písomné potvrdenie o tom, ako ste povedali, že písomnosť o tejto veci nemôže byť doručená na anglickú adresu. To máte na webových stránkách. Ja som sem neprišiel kvôli webovej stránke, ja som sem prišiel kvôli niečomu úplne inému. Ja vás požiadam vás o písomné potvrdenie o tom, že daná písomnosť ohľadom, ktorá by mala obsahovať informácie o datovej schránke a prihlasovacích údajoch, nie je možné poslať do Veľkej Británie. No ukážte, chcem to vidieť, či to je priamo. Pretože ja tu nevidím žiadne obmedzenia. Máte tu ambasádu, nie? Prosím? Že to je tiež ambasáda. No, to je, viete, Česká republika má tu ambasádu, nie? Prosím, můžete ještě jednou? Že hovorím, že pokiaľ tu máte ambasádu v Anglicku, tak určite je možné poslať písomnosť na moju anglicku. Občana určitě, ale nám nechodí nic z České republiky, nám všechno chodí přes diplomatickou poštu. Nic nám sem nepřichází. Ja to Takže nevidím, úřady ale... v České republice nezasílají nic přímo vám, jakoby jednotlivcům do ruky. Akože nie, že ja mám milión z pošty na fyzickú adresu do Anglicka. Milión pošt. Moje datové schránky, najdete si webovou stránku moje datové schránky a tam se proklikejte, že do tohohle seznamu zemí, který tam jsou uvedeny, se nezasílá. Prosím vás, pošlite mi link potom. Potom želám o kopiu tým pádom od tohto dokumentu. To si můžete najít na telefonu, co máte. Aha, takže my vlastne momentálne blokujete prístup k informácii? Já už teď po třetí zadávám vaši žádost. Můžete mě prosím nechat, abych to udělala, nebo to... Áno, hľadám ten zoznam tých zemí, aby som overil vaše pravdivosť vašich tvrdení. No ukážte mi, chcem vidieť dôkaz. No, zápis adresy po doručení písomnosti. Edka se to zprovoznil, no? Jak přidávať povinnosť nebo aby sa to v článku? Přístupové údaje. Ale byl jsi jako jeden třeba z 8 oblasti, u kterých to neproběhlo a ostatní to udělali
Poloplný. Jsem koukal, že mi přišel článek, že naše paní velvyslankyně je jedna z náměstků. Určitě to přišlo. Bál se o ní, jo, no, prosím tě. To neříkej. Šatně, schovaná. To sa mimochodom píše, že pokiaľ nie je možné doručiť prístupové údaje do datovej schránky do Veľkej Británii, tak si treba datovú schránku požiadať osobne na českom veľvyslanectve. To sa presne píše, že ak žijete vo Veľkej Británii a chcete si baviť datovú schránku, musíte podať žiadosť osobne na českom veľvyslanectve. To je pravda, ale to je pro české občany. Tak ale na tej stránke, ktorú som vlastne poslal vašej kolegyni, ktorá je oficiálnym zdrojom, tam sa píše, že tá schránka sa vlastne vybavuje na počkanie. Že nepotrebujem vlastne žiadnu písomnosť. Tu sa pozrite sa. Viete, mám taký pocit, že robíte obštrukcie. Tak to vyzerá. Takže sa tu nás vám poslal kolegyni, som vám jasne a zreteľne poslal dôkaz o tom, že si môžem vybaviť datovú schránku a vy robíte prekážky. Pozrite sa. Toto je čierne na bielom. Taktiež nevyplňujete správne daň iný doklad, nevypisujete, vyšla jedna opas a tak ďalej. Stát. Podľa mňa vypisujete nesprávne údaje na tomto doklade. Číslo dokladu a stát CZ, tam by malo byť vlastne Slovenská republika. Niekto by mal byť pás. Tak buďte tak laskav, podepište mi tady tu žádost, kontrolujte to, jestli je to v pořádku, dole je tuška. No moment. Juraj, Elias Street, 26 Elias Street. Je doklad totožnosti, stát. Prečo sa tu nepíše vlastne ten doklad totožnosti? Great Britain, Juraj, Elias Street a tak ďalej. No počkajte, niečo to na nesedí. Si zistím, že... Viete, datová schránka sa vybavuje mimochodom na počkanie. Pro českého občana ano. Nie, píšu tu na oficiálnej stránke. Ja som poslal včera dokument, ktorý je oficiálny a jeho link. Tak? Můžete mi A prosím tu sa podepsat píše, tu žádost, já bych ji potřebovala pustit No. do oběhu, aby áno, viděla, ale jestli to datová tady budete schránka mít na sa počkání nebo na počkanie. ne. Tak. Tak laskav, podepište mi to, ať můžu tady dát další krok. Áno. Datová schránka sa po informácií, ktoré máte na svojich vlastných webových stránkach, poskytuje na počkanie. To sa tu aj zreteľne píše, poslal som vám zdroj, je to legálny dokument, je to oficiálny zdroj z oficiálneho zdroju Českej republiky a vy mi to tvrdíte potom na adresu, to sa má vybaviť na počkanie. To sa to presne píše. A do 3 pracovných dní. Tady si vezměte prosím toto, tady je váš pas. No. Vydejte tady
ten papír, tady já musím tady založit do systému, že už jsem otevřela jednu žádost další. No ja neviem. Tak ale tak, aby to bolo jasné, že to je neplatná kopia. To napište nepoužijeme. Tak, tam sa píše na počkanie. Trvá to krátko, trvá to 15 minút. Takže to bude zriadené. Tak, sa nepoužije. Tak poprosím ještě, abyste podepsal tady tyto dva výtisky, ještě si se případně na to podívejte, překontrolujte. Moc ne, mám tady pana Hinka na datovou schránku. Takže já ti pak, no jestli je to do té doby, tak já ti pak řeknu, jo, jak to probíhalo. Tak jo, ahoj. A na čo potrebujete niekomu hovoriť o tom, ako prebehala Takže to byla ta věc, kterou jste řešil s kolegyní a uvidíme, jakým způsobem se to zpracuje, jelikož jste cizinec a žádáte tady o to. Takže jí to zajímá, neboť to ona taky zařizuje pro vás. Jo? No, veď to myslím si, že nie je to veľmi zvláštny prípad, podľa mňa. Jo, vy jste takový zvláštní případ, prostě tady, když žádají Češi, tak to mají hned na počkání. Ve vašem případě to jde do správního řízení, jak tady píšou dole v tom odstavci. No, ukážte mi. Nevím, jak dlouho správní řízení probíhá. Může to být 14 dní, může to být třeba měsíc. Nevím, jestli vám to přijde na adresu, předpokládám, že vám to na adresu britskou nepřijde. To vyrozumění. Viete, tu nám sa píše... Můžeme to pak třeba vyzkoušet, že byste přišel třeba za 14 dnů nebo za měsíc a zjistili bychom, jestli už máte přístup do té schránky. Tu sa ale píše úplne niečo iné, čo hovoríte. DDS, danová schránka je zriadená do 3 pracovných dní od podania žiadosti. To znamená, Pro českého občana. tu na ňa nepíšu rozdiel. To je presne, tento obsah presne pojednáva o cudzincoch. Pro českého občana. Nie, dôkaz vám poslal som vám pro cizince. Tá sekcia bola pro cizince. To sa to jasne zreteľne píše. Žiadosť sa má overiť na počkanie. Nič špeciálne sa tu nepíše. Takže zažádali jsme o datovou schránku, uvidíme, jestli vám něco přijde, kdybyste pořád neměl žádné vyrozumění, můžete zkusit za 14 dnů, za 3 týdny, vyzkoušíme, jestli to už bude funkčné. Ale ako sa mám ja dostať do schránky, mi nepríde list? Ako sa mám prihlásiť tam? Přijdete sem a my to tady vyzkoušíme v checkpointu, v systému. Ale ako môžete vyskúšať niečo, keď nemáte prihlasovacie údaje moje? Podívám se na to skrz údaje ve váš pás, jo? Čakajte, ale ako môžete mať prístup? My to podle vašeho jména vyhledáme, to tak je. Ale ako sa potom dostanem ku prihlasovacím údajom? To vám tady já vytisknu, ty přijdou sem a ty vytisknu, když už to bude v tom správním řízení. Tak chcete povedať, že vy potom máte prístup k vlastne, by ste mali... Nové přístupové údaje bych mohla vytisknout, jo? Protože jako, že tu obálku neobdržíte, dejme tomu, tak prostě po nějaké době můžeme udělat nové přístupové údaje. Vyžádat, jo? Ale tie údaje budú chránené, áno? Že každý potom môže prihlásiť, kto pozná tie údaje, áno? Pardon? Že tie osobné prihlasovacie údaje budú nejakým spôsobom chránené, hej? Že potom sa niekto poprihlasuje niekde, kde ja nechcem. V systému, tak už ty údaje o vás budou známy. A my můžeme tady třeba za 14 dnů udělat viete, ja by to tak spravím takto. Údajů. Dobre, viete, tu sa píše, že sa datová schránka vybavuje do 3 dní. To znamená, že o 4 dní sem prídem a budem vlastne si zisťovať, ako sa to vlastne vybavilo, pretože to sa píše do 3 pracovných dní. A ako si povedala, tým sa môžem dostať vlastne k novým údajom, áno, veľmi rýchlo, nie?
ak pošlú staré údaje listom a ja požiadam o nové údaje, tým pádom do 3-4 dní to má vybavené byť. Ve správním řízení, jo? Takže tím pádem No. všechno, co pro vás můžu udělat a uvidíme, jestli vám něco bude doručeno, jo? V tom správním řízení. No a nemôže byť, vy tvrdíte, že nemôže byť doručené, pretože, ale to ste práve si hovorila ste, že môžem sem prísť osobne. Dobře, ale ne za 3 dny, protože to ještě správní řízení určitě neproběhne. To znamená, kto že se to vybavuje- bude posuzovat, A jo? kto teda rozhoduje o tom správnom řízení? Kto? Nejspíš Česká digitální informační agentura, jo? Česká Niekto, povedzte mi presne, kto to vlastne má. Od koho mám očakávať list? digitální informační agentura. Digitální informační agentúra. Agentúra. A nie náhodou ministerstvo vnútra? Nemyslím si, už asi nespadá pod něj. Takže toto je česká inštitúcia, predpokladám, že štátna, ktorú môžem kontaktovať, napríklad žiadosť informácie podľa infozákona a sa ich dopýtať na všetky tieto veci. Pretože podľa toho, ako to vyzerá tu na tejto stránke, ktorá vlastne je z rovnakého zdroja, áno, informácie o získaní elektronické identity Českej republice pro cizince, blablabla. A tu vlastne nepíšu nič vlastne o tom, čo ste povedala. A sa píše konkrétne, že sa vybavuje na počkanie. DS je zriadená do 3 pracovných dní od podania žiadosti. Presne tam to konkrétne píše. Čo sa deje na mieste, tu nám vypíšu, áno, to podanie trvá 15 minút. Čo sa nedieje na mieste. Prístupové údaje ti nedajú priamo na ambasade. To je logické. Česká pošta ich môže doručiť poštou na adresu, ktorá je na zozname povolených krajín. Veľká Británia nie je, to ste hovorila pravdu. Lenže problém je v tom, že ste tvrdila, že nemôže to vlastne poslať, že to nemôžem poslať na meno Jana Krížková, ale že to musí byť Juraj Hinek, ďalej česká adresa. Áno, to ste tvrdila. S tým pádom, že pani Krížková by nebola schopná prevziať. Ano. Aspoň by věděla, že třeba vám přišel už ten dopis, jo? Tady by byl ten moment, že by ona věděla, že vám něco přišlo, přestože by to nemohla převzít a my bychom tady pak mohli rovnou ty nové přístupové údaje vám zařídit. Viete, ja budem predpokladať, pokiaľ sa Mluvám, já mám dalšího klienta, takže ide na vám mieste. prosit, abyste Takže už dobre. sebral a odešel, jo? Takže reálne číslo dokladu, iný doklad. Ale mám problém vlastne s týmto vlastne údajom, že prečo to nepíše pas. Čo ak vlastne to bude dôvod na zamietnutie manželství, že tam je uvedený vlastne pas? Ten pas je tam běžný, jo? Je to běžný Ale tam nie je uvedený pas, tu je uvedený jiný doklad. údaj, jo? Ja hovorím. Místo narození stát, štátne občanství Slovensko. Viete, ale ja som napísal občianství slovenské. A si napísali Slovensko. Ale tu je napísané Slovensko, štátne Slovensko, ale ja som napísal slovenské občanství. Slovenská republika, by sa mohli napísať, nie? Vůbec tohle neřešte, to už není vůbec potřeba nějak to takhle v systému, já jenom vybírám z roletky rozbalovací, to nepíšu já, pardon. Já jenom jsem vybrala... Viete, potrebujem tú danovú schránku, pretože je veľmi dôležitá. Dobře, v pořádku, já si myslím, že to buď přijde, anebo nepřijde, myslím, že to bude třeba za 14 dní. Nie. Viete, ja príjem takto, že budem sem vlastne o 7 dní a to skontrolujeme. Prípadne ja ešte použijem vlastne zákon o GDPR použijem, no, a zistím, a tým mi budú musieť poslať všetky dokumenty, ktoré mi poslali na adresu, nie? A keď údaje o mne spracovávajú. Tým pádom budem musieť poslať. No, nedorazí, pretože to v zozname krajín, ale v tým, že vlastne sa môžem alternatívne dostať k tým údajom na základe GDPR. Presne budeme vedieť, akú a čo ste mi mali alebo plánovali poslať na adresu, nie? Akú adresu máte? Prídem o 7 dní. Ale prídem o 7 dní, pretože vlastne tu sa píše, že táto schránka má bývať o 3 dní. Nie dlhšie. Ďakujem. No nebolo to tak jednoduché, ako mimochodom to malo vyzerať. Tak to verte, že to. A ja som zvyknutý na takéto zvláštnosti zo strany Českej republiky, pokiaľ ide o mňa konkrétne. Takže... to už by bolo na toho. Takže samé nelogickosti. V čom bol problém?
No práve v tom, že vlastne na tej jednej stránke sa píše, ktorá vlastne ako keby pojednáva na tú stránku Petiznice, na stránke GovČech. A tam zapíše, že nepotrebujete žiadnu proste adresu, nič proste. Jednoducho ako keby chceli odmietnúť moju žiadosť z toho dôvodu, že adresa je vlastne anglická. Čiže nemáte nejakú adresu v Čechách? No ja som požiadal, aby to bolo poslané meno Jana Kryšková, jej adresu, No. ale s tým, že mi tvrdila, že sa to nedá, že to musí byť na moje meno, že to musí byť na moje, akože na moje meno, že to musí byť Juraj Hinek a Česká. Takže ako tým pádom by ona bola schopná to prebrať, Áno. keď vlastne nie. Takže vlastne robila ako keby naťahovačka a potom vlastne tá webová stránka jasne hovorí, že si môžem zriadiť, hej, že síce pošlu tie datové údaje alebo buď nevidím dôvod, prečo by nemali formálne, hej, mi odmietnúť získať tú datovú schránku. Aby vlastne mi list nedošiel, tak samozrejme si požiadam o nové prihlasovacie údaje, prídem sem a budem mať nové prihlasovacie údaje, hej, okamžite. Až tým, že som ja to musel de facto vlastne vydedukovať, hej, nebudem na pomoci. Potom som mal vlastne otázku ohľadom toho, že iný doklad, prečo tu nepíšu, že to je pas. Prečo tam píšu iný doklad, keď to je vlastne, som predložil pas, cestovný pas, hej? Prečo tam napísaný iný doklad? Ne, možno sa to, ja neviem, mohol by som to ziť, ale možno sa to píše, že keď to nie je český pas, neviem. Tak ale viete, s Českou však ja republikou som mám mal nejakú pasport, skúsenosť a ja viem, čo robím. A s Českou republikou už mám nejakú skúsenosť, takže vidím tu na čas Bolo veľa obce, vidím tu na súvislosti. Dobre, takže vlastne som povedal, že pijem vlastne o 7 dní a zistím. Ste sú novú adresu dostať, áno, alebo niečo také. No nie, tie sú nové prihlasovacie údaje, čiže platím poplatok a môžem si vydať nové prihlasovacie údaje. Aha, dobre, super. No a na to som musel úplne sám. Hej. Viete, mám taký pocit, že mi jeho bránila, aby asi k nám nedošlo, hej? Aby som si vlastne nemohol vybaviť tú stránku. Nevidím, aký je ten dôvod. Tak ja ušetrím Českej republike peniaze, celé roky mi posielate listy, doporučenie, prvou triedou, 700 korún stojí jeden list a už ich poslali si 120. To ako Česi máte tak na rozhodovanie? No tak... Tak to nie je fér voči občanom, nie? Však tak nikto nekradne v Čechách, alebo ako to mám tak hovoríme na Slovensku. Že... Áno, ale tak ako ide vlastne o to, že viete, čo keď mi povedia, že žiadosť bola nesprávna, pretože bol daný iný doklad. Viete, ako takéto malé, no však uvidíme, čo vlastne, no. V prípade vlastne, že aké sú vlastne možnosti sa sťažovať. Prípadne, ak vlastne sa preukáže, že tá žiadosť vlastne spadla, alebo nebola akceptovaná kvôli tomu, že vlastne ona tu nenapísala, že to nebol ten pas, hej. Však to sa vlastne dalo vypísať aj ručne, nie? Som to mohol ja vypísať ručne. Potvrdenie žiadosti, tak vlastne ja by som to mal vyplniť, nie? Nie počítať za mňa. Tak ale to je to žiadosť, nie? Keď sa pokiaľ tu uvidím nejaké čachre-machre, tak podám sťažnosť. Tak ja viem, ale ako, viete, čokoľvek sa deje ohľadom mňa, hej, okolo mňa, tak... Že je na to dôvod nejaký? Na to dôvod je nejaký? Ja neviem, kto ste, Tak to buďte rád. Tak to som rád. Pretože keď policajt dostal dôkazy odo mňa, tak a čo za telefónu plakať? A prosím, ma, aby som neposlal už mu nič. A takto som dostal s kamerou do telefónu, tak to nahrával, aby som to mal na telefóne. A keď som podal trestné oznámenie, tak ma fyzicky vyhodili zo policajnej stanici. Už sa takéto niekedy zažil. No a všetko sa týka, poznáte spevačku Petru Janu? Spevačka Petra Janu? Petra niečo meno hovorí. Petra Janu, spevačka? Ja neviem, jak vyzerá, neviem. Meno poznám, No, ale... viete, tak... No pretože som podal, pretože vlastne som, ja to sa netajím, pretože to ešte neverejne, je, že vlastne som podal mnoho podnetov na súkol, na ministerstvo zdravotníctva, na políciu, a to z dôvodu toho, že na trhu, na Českú republiku bolo uvedených tisíce zdravotníckych prostriedkov podvodným spôsobom za prvé. To znamená, že chodíte do nemocnice a možno máte vlastne deti. A možno ich použiť nejaký implantát a psíkačku, ktorá vôbec nebola overená bezpečnosť. Že máte notifikovanú osobu. Ja mám čierno, no pretože na bázi ich obeťov. Ja som bol takéž obeťou tohto závadného implantátu. A teraz ma čaká chirurgický zákrok, je na jeden zákrok, to je 5 000 eur. A
A oni vedeli o podvodnom uvedení tohto implantátu. Súkol dokonca o ňom rozhodol o rizikovej skupine. Lič obsahuje 3 lieky, že ktoré má nekrotizujúce účinky, napríklad na toho pacienta. Ja viem, prečo, ja môžem ďalej komunikovať veselo vlastne cez úrady. Aj poštovať, lenže potom vlastne 10 rokov. Koľko chcete mať? 100 000? Chcete milión za poštovné? Aby ste platili? Viete to už? Tu už viete, keď sú tie náklady tej pošty. Ja nemám, ja to pošlem cez známeho, cez Českej republiky. Ale oni taká všetko posielajú nie. Tak to proste stojí do teda. A ja chcete peniaze pre seba. Ja proste esenciálne žalujem Českú republiku s ďalšími dokopy sa nadbieha až 10 000 poškodených, pretože nejaký metachel z Brazílie sa vyrábal stračkovým spôsobom, kde boli dokonca, kde brazílska Anvisa zakázala jeho použitie, sa naďalej bez toho používal v Českej republike a bol podvodne uvedený na trh, a to máme všetky dôkazy. Tak toľko dôkazov mám, že sa o tom nedá ani proste toľko dôkazov mám, že legislatíva je úplne jasná, Súkl mal okamžite ten implantát odstrániť z trhu, vedecká literatúra bola plná dôkazov o tom, že to je závadný implantát. Samotnú literatúru, ktorú použili, tam sa vyslovene písalo, tento implantát je závadný, mala proste nesprávne častice. Ja to fakt chápem. No ja hovorím vám, že ja potrebujem správu, ale nechcem, aby som mal pocit, že vlastne Česká republika má chmatnejšie ambasády. Lebo už to začína tak... Tak, to by ste boli prekvapení. Dobre. Ja vám poviem.